Dáme si jeho vetu, že ukončí vojnu na Ukrajine do 24 hodín. Samozrejme, že tejto vete ja pripisujem predvolebný charakter, použitia sily určite nie. Vysokou pravdepodobnosťou pôjde o cestu hľadania akéhosi kompromisu, ktorý má ukázať, že je schopný takéto konflikty riešiť. Môže rovnako dôjsť aj k zníženiu podpory Ukrajiny zo strany Spojených štátov amerických. No a potom prichádza zásadná otázka, ktorú som postavil, ale nedostal som na ňu včera odpoveď. Znovu som zopakoval, že Európska únia má stratégiu, že Ukrajina musí túto vojnu vyhrať a že Rusko musí túto vojnu prehrať. A rovnako má Európska únia stratégiu, že musíme podporovať Ukrajinu vojensky, finančne, aby bola dostatočne silná pri vyjednávaniach. Ale veľmi jasne som včera povedal, že dobre, pekné stratégie, ale nefunguje ani jedna. Pretože včera sme dostali prvýkrát určité informácie, ktoré sa týkajú vojenskej situácie na Ukrajine a je evidentné, že Ukrajine sa nedarí. Po druhé, je úplne evidentné, ako som už povedal veľakrát, že sankčný systém nepoškodil Ruskú federáciu tak, ako sa očakávalo, že prezident Putin má rekordnú podporu, že ekonomika v Ruskej federácii ide, hoci je teda postavená predovšetkým na zbrojnej výrobe. A čo je najpodstatnejšie, tie územné zisky Ruskej federácie sú väčšie a väčšie, čiže naša stratégia nefunguje. Si neviem celkom predstaviť, a hovorím to smrteľne vážne, že by Európska únia prevzala celú ťarchu podpory vojny na Ukrajine. Keď sa urazili moji kolegovia, keď som povedal, že niekedy mám pocit, že sedím na vojnovom kabinete alebo vo vojnovom kabinete a nie v mierovom projekte. Preto táto téma vyvoláva veľkú mieru nervozity. Myslím si, že Európska únia urobila veľa chýb v roku 2022. Šanca uzatvoriť mier bola veľmi jasná v apríli v roku 2022, ale sa tomu zabránilo, lebo cez vojnu na Ukrajine sa chcelo ponížiť Rusko a to sa jednoducho nepodarilo. Takže stojí pred nami vážna otázka. Čo urobí Európska únia, ak oznámia Spojené štáty zníženie pomoci napríklad pre Ukrajinu? Ja sa domnievam, že mali sme ísť inou cestou. Ak dnes je niekto, kto má reálny záujem na ukončení vojny na Ukrajine, a to je nový americký prezident, k tomu máme aj Čínu, k tomu máme aj Brazíliu, je čínsko-brazílsky plán. Európska únia mala povedať, že sa pripája k týmto plánom a ideme vytvárať tlak, aby bol uzatvorený mier, ktorý bude vyhovovať všetkým zainteresovaným. Ale zdá sa mi, že prevažuje myšlienka, že treba vo vojne pokračovať za každú cenu a ja s týmto nechcem ani spoločné.